Ahojte, dneska tu máme otázku E8 a otázku E9. Tie sú veľmi podobné, takže zhrniem do tohto jedného videa. Pri otázke E8 sa nás pýtajú, prakticky predvete prípravu na streľbu pri streľbe na kovové terče na vzdialenosť bližšiu ako 15 metrov pri povinnosti použitia ochranných prostriedkov. Pri E9 je to presne to isté znenie, ale tie terče sú ďalej ako 15 metrov. Zhrniem to do dvoch častí. Jedno je teória, druhé je prax. Teoreticky máme postupovať tak. Pri streľbe na kovové terče, ktoré sú bližšie ako 15 metrov, si ako prvé nasadím okuliare a nasadím si slúchadla. Na to treba dávať pozor, až si ochranné prostriedky dávam ako prvé a až potom manipulujem so zbraňou. Pri otázke E9 mám povinnosť použiť iba ochranné slúchadlá, keďže strieľam na vzdialenosť ďalej ako 15 metrov. To je teória. Ale čo sa týka praxe, ako náhle vojdem na strelnicu, hneď používam ochranu zraku a ochranu sluchu, lebo prechádzam okolo rôznych strelcov, rôznych stanovíšť, kým prídem na moje stanovište, nikto mi nezaručí, že nedostanem nejakú črepinu do oka alebo mi nejaký výstrel nepoškodí sluch. Treba dávať na to pozor. Pri skúškach hlavne dbajte na to, až ako prvé si nasadíte ochranné okuliare a ochranné slúchadlá a až potom manipulujem so zbraňou. Lebo je blbé vidieť niekoho, ako si s nabitou zbraňou dáva slúchadlá. To asi viete.